Čaute ľudia, to je film a ja vás vítam pri tomto mojom novom videjku. Mám opäť, nemám opäť, len som si kúpil toto a toto je moja vilka. Ale viete vy čo? Chcel by som si dneska aspoň jeden podschodia chcete zrobiť. Alebo potom si to zrobím, teraz idem zrobiť toto tu na. Takže viete vy čo? Asi musím zrobiť osvetlenie. Či toto je? Neviem. Hej, toto je dobre. A tohoto nebudem stavať. No. Natáčal som ešte jedno videjko. Môžem sa priznať, ale nevydalo sa. Nebolo to proste. Mám lagis. Normálne lagy mám. Mohol by som natáčať po tých 20 minút. Mne sa nechce natáčať. Natáčame 2 minútky. Takže to bude asi tak na 2 videjka. Jak to vidím. Takže rýchlo toto zrobím. A potom dám ešte jedno videjko. A budeme mať. Ja by som to aj zostrihol, ale nebudem mať zostrih, mi to dosť dlhé. Takže a keď to nestihnem, tak na ďalšom videjku to bude. Na ďalšom videjku by som mohol zrobiť tú strechu. A to vyzerá ako poriadna búrka. Neviem, čo to bolo. To som sa zlakol. Sa pripravil do YouTube Multikiller. No. Takže možno sa pýtate, jak to natáčam, že tak to je. No, ja to natáčam na tablete. Mňa ide na notebooku. Tie 90 spáliš. A keď ti takto dá nejaké, alebo len tak mi to povedz kto. Neviem, či to bude úplne 4 minútky natáčam. Fíha, to by som aj mohol stihnúť. Ale nemám. Vítaj, YouTube. Neviem, čo mám rozprávať. Ale že naozaj. Neviem. Ale ja som viac taký začiatočnícky a ja nechcem, aby prišiel. A dobre, vypni. Moje vile nebude píšať. Možno budem natáčať aj iný server.
a zamknutý truhel. No. Zmazať si všechno, čo sú heky. Takže aby som mal heky, že by som vedel hacknúť postavu FIA. Pocelila som to tam, som to mal vyhrať. Auto je lepšie, lebo mám motorku, ale to naozaj nejde. Musíte, do kopca nejde. Dajte mi, skúšal som. Aj keď to v tomto videjku skúsim a už je 6 minút, takže už nemám veľa času a musím to rýchlo zrobiť. Keď to nestihnem, tak pozor, ty prišiel strác. Neviem. 7 minút na teda. Chcel by som byť majiteľ. Admin. Jas. 22. Už 8 minút pomaly. No, aj to stihnem do konca videjka. Potom ešte na povalu tá strecha bude, ale ja zrobím taký rebrík. Ale ja budem mať aj taký nábytok tu, takže multihele. Aj som to stihol, že už natáčam 8 minút a 40 sekúnd, 40. No a IPčko vám tam do popisku videjka. Dám vám ho, je to dosť dobrý a dám vám ešte druhý server. Nie, tam ten 2. Do toho už vám nedám. Je to na 1.5.2, neviem, že či každý demo sa chce. Dám vám proste tento a ešte jeden na 1.8. Toto je na 1.8 až na 1.8.8. Takže počkať. Dobre, to nežiadam tiše. Tak. Aj mne už idú Henny mod straty. A
aj divné niky tu majú. Jo. Počkej, ja sa spýtam, že ako môžem mať pred nikom YouTube. Možno sa pýtate, prečo tu mám to, lebo tam je to. A už tam máme aj 11 minút a chvíľu si to skončím. Dobre som ako máme to. Co to som dostal? Super spad. Tu mám nabytok akože to. Takže ja ďakujem, že ste si pozreli toto videjko a ešte nedám koniec, počkaj. Rýchlo musím napísať. Cedulku vezmem. Tak ja to napíšem. Tu býva i tu B. Tu býva i tu B. Filo. Kanál. I tube Mania. Filo. Tak. A ja vás ďakujem, že ste si pozreli toto videjko. Budem rád, keď budete ma pozerať naďalej. Takže ja sa to upravím off-screen, tu dám schody na to, aby som mohli ísť motorku. Takže ďakujem, že ste si to pozreli. A budem